Do múčtikov môžeme pridávať cukor jednak náhradné cukry, to sú cukor náhradné prírodné, fruktóza alebo sorbit. Mamičky majú rôzne skúsenosti, jednej vyhovuje viacej fruktóza, ale pozor na to, fruktóza je sladšia ako cukor repný, takže naozaj toho sladiva potom musíme pridávať menej. No a cukor fruktóza, zase to je, niektoré mamičky majú obľúbenejšie a je tento sorbit je o polovičku menej sladší ako cukor repný. Takisto môžeme použiť cukor aj repný, ovšem musíme to mať takisto skôr pre tie deti, ktoré viacej majú pohybu, tam v tej rodine si to môžu dovoliť pri príprave múčnikov aj ten cukor repný. Ešte máme cukor trstinový, ktorý tiež by bolo vhodnejšie používať, a keby som porovnala glykemický index, tak teda sacharóza, teda cukor repný má najvyšší glykemický index 70, cukor fruktózový má glykemický index 20 a cukor trstinový má glykemický index medzi tým. Takže okolo teda tých 60. Tradičné múčniky sú medovníčky a tie múčniky, keksiky alebo medovníčky teda, ktoré pri príprave ktorých môžeme používať med, klasický, pravý včelí med, pretože tú dávku dávame tam ozaj len symbolickú, alebo teda takú menšiu, alebo v tomto prípade dáme iba symbolickú, aby sme zbytočne zvyšovali glykemický index. A máme samozrejme aj med umelý, ktorý je tiež vhodné použiť, ale myslím si, že neurobíme žiadnu nejakú veľkú chybu, keď pridáme bežný včelí med, malé množstvo.